no tak im urobím tú radosť, ne? Ja by som, viete, čo mám najradšej? Ja mám najradšej lízek a dortu. Áno? Alebo tieto, one, čo mi nanútili mi robiť, že hú. A ja by som najradšej, ja to tak cítim vnútorne, cez deň si to na tajnačku takedy hovorím, že zvrž. Áno, jak by to znelo krásne. Zvrž. Ne, oni furt robci len hú. A čo som za... Tak som blbá, ale som úplne primitívna. Fakt som blbá, jebte na to. Nedávajte ma do toho, že pohádky a tie dobrodružstva, alebo tie bajky. Zvieratka za mňou chodia. Vy nemáte nič na práci, za mnou prídu a že rozsud nás, ty si múdra sova. Hovorím, ne, ja som piča. Ne, my vieme, že si múdra sova. My sa hádame, tak nás rozsud. A ja na to, že hú, a oni, fakt bude múdra, to je intelektuálny humor, alebo čo? No čo im mám na to povedať? Nikto to nechápe. Ja som LMD. Áno, medzi nami LMD, ľahká mentálna dysfunkcia, toto ja mám skované pod tým perím. A potom, že zákonom som chránená. No načo, keď som blbá?